všetci, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Napadla mi taká vec. Keďže som v rôznych facebookových skupinách o šití, dosť často tam padne otázka, či mi sedí tento strih stakoj, či sa vám dobre šilo, či tieto strihy sú presné. Takže ideme dnes otestovať strihy stakoj. Ja som si na toto video, alebo to rozdelíme na dva, uvidíme ako to vyjde, vybrala dva strihy stakoj. Jeden je strih Aurora, je to s takými volanovými rukavmi. Druhý na testovanie som si vybrala strih Brooklyn, je to vlastne také basic tričko. Takže poďme sa pozrieť najprv na látky k týmto strihom. Takže strih Aurora budem šiť z úpletu Oscar, je to čierny úplet a rozhodla som sa, neviem či je to vidieť, rukavy dať úpletovej Madeiry, čo myslím si, že ukáže perfektne s takýmito volanovými rukavmi práve z tejto Madeiry. Druhému strihu Brooklyn som si dala potlačiť takúto perfektnú úpletovú látku. Tak uvidíme. Ideme vystrihnúť strihy, vytlačiť. Strihy sa dodávajú inak ako PDF-ko. Kľudne si doma môžete ich vytlačiť. V strihu dostanete e-book, ako pracovať so strihom a potom podrobný návod na šitie. Spolu so mnou si ich ušiť. Samotná práca začína s vystrihnutím týchto strihov. Máte tam všetky značky, popisy, čiže ide to veľmi ľahko. Potom si už len vyberiete svoju zvolenú látku a všetky strihy vykopírujete na látku. Pri tomto strihu Aurora striháme predný a zadný diel jedenkrát a potom rukavy po dvakrát pravá strana a dvakrát ľavá strana. Z látky si taktiež vystrihneme priekrčník a samozrejme si nezabudnite poznačiť všetky značky zo strihu na látku. Tak a ja teraz vymieňam látku, keďže na rukavy som si zvolila túto úpletovú Madeiru a idem strihať rukavy. A tu vám ukazujem celkové zhrnutie všetkého, čo budeme potrebovať. Rukav široký dvakrát, potom úzky dvakrát, keďže idú dva na jednu stranu, dva na druhú stranu, jeden predný diel, jeden zadný diel a priekrčník. Ideme spájať prednú a zadnú stranu, čiže si dáme lícom k lícu a prešijeme na pleciach a ja som už zvolila aj po bokoch. Plecia a boky máme prišité, ideme si prišiť aj priekrčník. Takže spojíme si tieto dva konce a prešijeme spolu. Vznikne nám takýto tunel, ja som si ho rozdelila na tretinky, takisto je tričko, kde som presne vedela, kam mám tento tunelik zapasovať, priekrčník a potom to len prešijem. V tomto kroku som si rovno začistila aj zadnú stranu trička. Tento postup môžete nájsť v jednom inom mojom videu. Tak a teraz poďme na samotné rukavy. Spodok rukavov všetkých štyroch teda si začistím najprv na overlocku. Rovno si spolu zošijem aj obidve strany rukávov. Tento postup zopakujem na všetkých štyroch. Spodok začisteného rukáva prehnem dovnútra a prešijem. Teraz zoberieme ihlu a niť a spolu si nasťahujeme a nariasime kraje týchto rukávov.
Popotiahneme našu niť a začneme riasiť. Ak sme s výsledkom spokojné, môžeme ísť k šiacemu stroju a prišiť tento rukav na naše tričko. Niť, ktorou sme tento rukav riasili, si teraz vytiahneme von. Kontrolujeme, či sme všetko pekne prešili, či nám niekde tá látka neušla. Ak sme s výsledkom spokojní, môžeme ísť na ďalší krok. Tu vám chcem ukázať, ako vyzerá jeden rukav, nezačistený, iba prišitý. A ako to bude vyzerať vo výsledku, keď prišijeme obidva rukavy a ich pekne začistíme. Poďme si teraz spolu dokončiť aj ten druhý rukav. V prvom kroku sme si prišili kratší rukav, teraz budeme prišívať ten dlhší rukav. Budeme mať tu taký malý sendvič, na spodku bude naše tričko, potom bude ten prvý rukav, ten kratší, ktorý sme si už prišili a na ňom bude ten dlhší rukav. Si trošku dávajte pozor, ak to budete šiť, odporúčam šiť pomaličky. Priebežne si kontrolujte, či nemáte zrolovaný spodný rukav alebo tričko, či sa vám nepokrčilo zo spodu. A pekne pomaličky prešívajte. Samozrejme si kontrolujte, aj či prešívate všetky 3 vrstvy. Teraz to všetko pekne skontrolujeme, či je všetko spolu pekne prešité, aj z jednej strany, aj z druhej strany. Vyberieme ešte našu stehovú nitku a potom prešijeme na overlocku. Tým vlastne aj pekne začistíme náš rukav. Pri začisťovaní na overlocku si tiež dávame pozor na naše 3 vrstvy, aby neboli pokrútené alebo zle podložené. Kontrolujeme si naše šitie, či sme s výsledkom spokojné, takisto aj z prednej, aj zo zadnej strany. Keď sme už boli pri overlocku, začistili sme si aj spodnú stranu nášho trička a ideme prešiť na obyčajnom stroji, ale pozor s pružným stehom. Tak a tento krok je vlastne posledný a tričko máme hotové. Tak čo, ako vám to šlo? Ja verím, že super, že ste to perfektne zvládli. Ukázali sme si, či tieto strihy presne sedia. Úplne perfektné, takže kľudne objednávajte od Takoj. Strihy, ak viete presne ktorú látku, ktorý strih, máte všetko na jednom mieste. Ja budem rada za každý like, za každý odber. Kľudne píšte dole vaše postrehy, nápady, alebo ak potrebujete s niečím poradiť, rada vám poradím, pomôžem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!